Tak, że jest drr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 
dní po zvrnení mal toľko lajkov ako žiadny part dovtedy. No ja som si povedal, že konečne vyslyším tie vaše komentáre na to, či čítujem Gemi a Goldy, lebo vidíte, že mám zase načítované trošku tie Goldy, je tam skoro milión. A poviem vám, nebudem hat, a ja sa s vami podelím a poviem vám, ako vlastne čítovať v tejto hre. To musíte urobiť takto. Zoberiete ľavú paprč a začnete takto prechádzať po tom displeji strašne rýchlo, hej. Zoberiete pravú paprč a myškou zdieľate toto video na Facebook. A potom, počkaj, takto po pár sekundách by to malo spraviť, že BUM! Wow, ty kokos, 996 gemov! No to keľu, keby mám o 4 váce, tak rovno kupujem buildera. A ináč to mi to vážne zmenilo celú dedinu. Tak tento cheat to musíte skúsiť, ľudia. Normálne vám to prestavia celú dedinu. Dávam to 96 gemov, ty kokos, skoro toho buildera som si už chcel kúpiť. Dúfal som, že mi to vyjde a nevyšlo to. No, ale jak tak kúkam, tak táto dedina je dosť na hovno, jednak sa rozpadá, keď sa niečo dotknem. Vidíš, ja to už kašlem. A nejak mi nesedia tie steny a po druhé, vôbec akože, čo som kúkal na YouTube túto mapku, tak ona nemá miesto na kráľa, nemá miesto na drill, čo som si už postavil túto. Sa mi stavia Dark Elixir drill. A proste má kopec nedostatkov, takže ja sa asi postavím nejak inak si to tam prispôsobím, ale to sa mi teraz pri natáčaní sa mi to vážne nechce riešiť. Ináč pozdravuje Chili Pápa, Pančo Pápa Chili. On písal do chatu, len potom sa tu trošku sa zakecali všetci. Takže natáča sa. Takže takto musím ju pozdravovať. A ináč, dosť veľa vecí som toho upgradoval. Za posledný týždeň som robil veľký progres. Tu môžete vidieť, ja sa tu zničím tú celú dedinu, kašľať na to, tie voly sú strašné, keď takto proste posunie obrazovku, tak sa celá dedina sa rozpadne. No, Spell Factory, už sa zmestia 3 spely a je tam nový, že Rage Spell, a ono to je parádna vec, to keď proste šláhnete na zem, tak všetci sú takí proste vyrageovaní, jak ja keď hrám Geometry Dash, to mi pripomína, že bežte kúknuť všetky iPhone hry tohto týždňa, dúfam, že ste videli. Zase, to si robíš srandu. No, stromčeky mi našťastie ostali, iné sa všetko upratalo. Snažím sa dávať všetko na max, snažil som sa všetko postaviť. Dokonca v tej mapke není ani, vlastne v tej dedinke není ani miesto na toto, jak sa to volalo. Nie resources, ale defenses. A je to, čo to bolo? Že, ne, army som myslel. Dark Barracks, no, Dark Barack Obama. Tak to je super vec, som sa dajú robiť minióny, som počul a tak, takže to musím našetriť ešte elixír. Ale elixír mám strašne málo, lebo mám malé sklady. Takže som si... Ty kokos, to už je sila toto. Takže, jak je tá dedina väčšia, tak nemám takéto miesto vedľa, kde by som mohol túto poslať obrazovku. Takže som si dá stavať túto proste elixír storage na vyšší level, lebo už ma to sralo, že proste milión elixíru mám iba. A keď si chcem upgradenúť túto v researchi, tak už vlastne nemôžem na to aj našetriť, to sa nedá proste. No, takže takto, ten král, čo som minulý hovoril, že je slabý, on je vlastne úplne super, dáme si s ním nejaký útok, sereme na štíty, my sme silní aj bez neho, a proste musím vám ukázať nejaký útočík s kráľom, lebo to je parádna vec, proste mať takého králisa. Treba nájsť nejakú tú dobrú denníku, ktorá má aj nejak veľa surovín a tak, lebo potrebujem na večer, keď sa mi dorobí Dark Elixir Storage, tak potrebujem veľa surovín na research tých jednotiek a Dark Barracks by som chcel, Dark Barack Obama, ešte raz by som si chcel také niečo skúsiť. Ináč snažil som sa kradnúť dosť toho Niga Elixíru, už sa mi celkom darí, ako 5000 celkom fajn. Upgradenem aj storage na ten Niga Elixír, teda nech môžem... Ty kokos, toto je ale báza. Nech môžem upgradenúť kráľa na level 2, alebo také niečo sa s ním dá robiť s tým Niga Elixírom. A tipujem, že v ďalšom parte už budú konečne 4 Builders House-y. Lebo ja to zase načitujem tu za kamerou, nevidíte tie všetky moje triky, nemôžem vám všetko prezradiť. A toto je taká celkom vďačná báza, by som povedal. No skúsime si to, má malo archériek. Niekto z maličko. Ale ja to vyskúšam aj tak. Možno to vyjde, možno nie. Pri najhoršom to tu dolamím, jak vždy, no. Tak to by nebolo nič, čo by sa nečakali, že pivko tu dolamí hru, že?
to je už také, že neprekvapím. Takže sa na mňa nič nečaká, to je to, čo chcem. Takže, keď som si už odbavil toto, tak poďme na to odtiaľto. Poďme na to odtiaľto rovno, ježiš, tu pasci, ale teda, no tak to som nečakal toto. Celé by to, tuto vypustím všetko, ja to tu vypustím to tu všetko, vymeneme si raid spely, či ne raid spely, čo som už úplný magor, alebo čo. To sú tie Pikachu spely. Pikachu spely si minieme. Dajme všetky, keď už natáčame. Keď už natáčame, tak môžeme, nie? Dobre. Dobre. Dobre, takže ideme. Vypustíme kráľa a teraz sledujte, čo to spraví. Najväčší, prečo ide tam? Prečo sa sere tam? Dobre. Vyskúšame, čo z toho bude. Vypustil som úplne všetko, čo sa dalo. Všetko, všetučko. A teraz som dúfal, že ten král pôjde na hlavnú budovu. Nemáme z toho nejaké percenta, lebo takto však nemám. Ja nemám ani suroviny, takto nemáme ani suroviny, ani percenta. Ježiši. A toto je proste tá inteligencia kráľa. Vidíš, že sa mu to otvoril, otvoril sa mu stred dediny. A on sa sere sa proste von. Dúfam, že títo to potiahnu, tie maličky. A mohli by to poďať. Ne, už po nich pali mortár, tak to je na hovno proste. Dva mortáre sú tam, král proste sa tu prechádza, aj keby išiel na pivko. No, to som, tu som skončil, stred dediny je zničený. Teda, ja som zničený v strede dediny. Krális proste, jak najväčší krális proste si ide von a už ho ničia všetci. A on proste je síce silný, ale ako keď po ňom palia všetci, tak to nemá mu šancu. A máme tu aspoň 61%. Surovnicu, nakradol som to zlato, tak to ja čitujem zlato vlastne v reále. A elixír som si, ten elixír, čo som chcel, tak ten nemám. No, tak toto je super. Len kvôli inteligencii kráľa, ktorý proste, nie že by išiel tam do stredu, jak proste inteligentný proste vládca s korunkou a mustážom cez celý ksich. On ide von na prechádzku, že on sa toho zúčastňovať nebude. Tak toto je proste flákač, predstavujem vám túto flákača a už spí, ty kokos, čo hovorím? Ja ho môžeme ohovárať a jemu to nevadí, ani proste on sa tam leží a pohodička, však čo, nebudeme počúvať fifka. Prečo by sme mali počúvať fifka, že? To, aby sme si zase dali túto všetky spely, ty kokos, však mal som si dať také heal spely. Ak to pekne vyzerá, keď sa to mieša po tom upgrade. Toto sa potom si dáme jednotky robiť, ale dneska už útok nemôže byť, čak to. To už, to by ste čakali dlho, dáme si túto, si pozberáme všetky suroviny, nejak správni farmári. Dobre. Čo ešte, ty kokos, mám tu Tesly 2. Tesly 2 to je parádna vec, lebo on to super nevidí. Je to také tajné a potom to proste vyjde a zničí ho to jak pán. A dúfam, že mi už trofeje porastú, lebo hlavná bola vonku, už je hlavná vnútri. A dáme si nejaký ešte útočí, keď už som tu, tak pozrite, koľko som nakradol, 215. Tu som prehral si, to som včera... Tak toto dopadá, keď Fifko hrá Counter Class asi o jednej ráno či v noci a zaspáva pri tom, ale ešte si chce dať jeden útok a hľada vhodného súpera. Tak proste ja tu zaspávam. Toto už proste bolo asi tak, viete, ak beží tých 30 sekúnd na začiatku, jak sa odpočítava časomiera, tak už prešlo tých 30 sekúnd asi dávno, už pol minútu bežal súboj a potom zrazu som sa prebral a zistím, že ja som to neskypol. Teraz nič proste. A vypustil som archérku, ani som to nevedel. Tu som sa asi už preberal, že čo sa to deje, ty koľko, čo sa to deje? Či ešte ne? Ešte stále? Áno, tu som sa preberal, tak som si povedal, že keď už som tu, ty kokos, keď už mám prehrať ten súboj, tak si aspoň niečo nakradnem a pôjdem spať. Aj keď tých surovní moc není, ale tak čo už útočiť nebudem, tak som si sem šlahol aspoň tieto archérky. A tu už som zase zaspal, či? Ja som zase zaspal. Takže takto. Tak toto vyzerá, keď Fifko v noci útočí. No to ste videli aj trošku z iného pohľadu ste videli tie moje hry. A ináč to, no tak, toto som, jasne, že všetko prehrávam, keď bola tá hlavná vonku. A keď tuto tento poslal Králisa na level 4 a nič. A ináč, akože celkom sa darí, ja som hlavne ničil tie hlavné budovy kvôli trofejám, lebo tie trofeje, akože to je u mňa strašná slabota, keďže som mal tú hlavnú vonku vysunutú. A ináč takéto lúty 200 tisíc, no to je také, keď sa zadarí, tak sa zadarí. Tu bolo 217, 215, to bol taký proste pán, čo si to proste nepozbieral si úrodu. Nebude z neho dobrý farmár, tak som poslal taký klasický farmársky útok, kde vlastne z kraja zaberiem všetky tie produkčné budovy
a potom už iba to dotiahnem do 50%. Tuto som si všimol, že sú ešte builder zlatý a tie sú také slabé, tak som dal 50% a ukončil som to. No taká klasika, tak to poznáte, tí čo hrávate. Tí čo ne, tak ne. Takže dáme si ešte request, nemáme niečo na obranu, lebo už nemáme štít, 1 plus danke. Tak niečo posielajte ľudia. A dáme si teda potom ďalší part. Asi už uvidíte moju takú tú upravenú dedinku podľa Fifka. No, ďakujem ti, Borok, za miniónov. Sice nie sú žltí, jak z toho filmu, ale aj takí sú dobrí. A Matúško už je u nás naspäť, ty kokos, ho vykopal, to je jedno, proste ho vykopali a potom sa vracalo, a potom sa vykopávalo, vracalo. No v tomto kladne je proste prča, takže ak ste nejaká TH sedmička a lepšie, teda ak ste lepší ako ja, samozrejme, lebo horší by nemôžete, keď sa pozrieme tuto do kladového hradu, do hradového klanu, tak horšie iba túto Chili Papa, lebo to je najväčší noob v tomto klane, veď poznáte to proste, Chili Papa to je noob klanu, takže keď ste horšie ako ja, tak si ma nechoďte, myslím, že ho za chvíľku kikneme, lebo to je taký, no strašný noob proste, on to vlastne aj nevie hrať skoro, však pozri sa na jeho dedinu, jak to tam je postavené, že to si robíš strana drakov má, však to je noob, ty kokos, no strašná dedina, no ja by som ho hneď vykopával. Toto tu, takého to tu má. Dúfam, že viete, že si robím o srandu. No on určite vie, ale ostatní ma ešte, mi tu ešte budú písať z prostosti kvôli tomu. No takže to by bola všetko na dnes, už zase proste ja sa poznám proste. Keď zadrem z prostosti, tak je čas to ukončiť. Takže ľúčte s vami Fifko. Aaaaaa, čus!